sa nachádzame momentálne v Lednicách. Parkujeme na takomto malom súkromnom parkovisku, by som povedal. V tomto automate sa kupuje parkovné, dá sa fakticky kúpiť iba celodenné, stojí 70 korún alebo 3 eurá. Ovládanie je také, že chvíľku mi trvalo sa zorientovať, ale nakoniec som zistil, že tam stačí iba vložiť mince a samo si to všetko načíta a spracúva. Stlačíte zelený čudlík a vypluje vám to lístok. Z hlavnej cesty to vyzerá takto nejako, je tu takáto tabula, parkovanie viest, KČ euro, parkovací automat a takto to vyzerá. Keby ste náhodou chceli zaparkovať, tak viete kde. Hneď oproti parkovisku, kde parkujeme, máme takýto vstup do záhrady, takže si myslím, že poloha parkoviska je viac než dobrá. V krátkosti, takto vyzerá asi mapka areálu, však ešte si to prejdeme aj osobne a dá sa tu prenajať aj takáto loďka. Tu máte ceny. Som tu prvýkrát a dojem je zatiaľ veľmi dobrý. Vyzerá to tu krásne, plno zelene, je tu kľud, zatiaľ aj málo ľudí, tak uvidíme, že čo nás čaká ďalej. Hneď po tom mostiku, ktorý som vám ukázal pred chvíľkou, je takáto rozdvojka cesty. My sa vydáme touto cestou. Uvidíme, čo nás tam čaká. Začína sa mi to tu páčiť čoraz viac a viac a to sme ešte nevideli ani ten zámok. Je to tu naozaj nádherné. Vyzerá to na super výlet s rodinou. V celom areáli Lednického zámku sa rozpiestieva takáto krásna vodná plocha. Je tu veľa vtáctva, vodných živočíchov a kadečoho, čo si len viete predstaviť na takýchto vodných plochách. Priatelia, napíšte mi do komentárov, že čo je toto. Vyzerá to ako nejaký most, ale určite to most nebude. Tí, čo to poznajú, tak kľudne mi napíšte do komentáru, že čo to je. Tamto vlastne pri tej vode to končí a tu začína asi. Poďme sa pozrieť, čo máme tu. Podľa mňa to vyzerá ako nejaká starodávna chladnička. Také niečo, kde podľa mňa skladovali nejaké potraviny a veci na zimu. Zemiaky, cibulu. Hovorím pravdu? Alebo klamem? Tento otvor v týchto skalách vyzerá fakt úžasne. Naživo to je brutálne. By ma zaujímalo, ako to tam hore drží. No povedzte sami, jak to tam podľa vás drží? Lebo ja naozaj neviem. To vôbec nie je ničím spojené, ani nič. Po celom areáli sú rozmiestnené aj takéto lavičky s výhľadom na vodnú plochu, kde môžete zrelaxovať, oddychnúť si a načerpať energiu na ďalšie kroky, ktoré vás čakajú. Z tohto miesta máme krásny výhľad na minaret, ktorý sa nachádza hentam v diaľke. Pôjdeme sa aj tam pozrieť. Práve sa nachádzame pri tom známom minarete. Je to taká kuriozita celej Moravy, pretože jedná sa o islamskú väžu uprostred Moravy. No povedzte, bola postavená v rokoch okolo 1800, čiže v 19. storočí. A predsa v tej dobe takáto stavba v strede Moravy. No, je to veľká kuriozita. Na výšku to meria 60 metrov a dá sa dostať na vrch veže po schodoch. Je ich iba 302. Tak čo, ideme sa pozrieť, či to je otvorené? Či sa dá ísť hore? Pri vstupe do minaretu bolo napísané, že vstupenky sa dajú kúpiť tu v nejakom občerstvení. Poďme to prezistiť. Dobrá správa. Máme vstupenku. Vstupenka stojí 100 korún. Vyzerá takto nejako. A dá sa platiť aj kartou. 100 korún je približne 4 eurá. Tak nejak. No a poďme si vyšlapať tých 300 schodov. Toto je tá tabuľa, o ktorej som hovoril, že nás odviedla na tú pokladňu vedľa bufetu. A už ideme hore. Tak zahlásim sa za chvíľku. No, už máme pred sebou posledné schody. A sme tu. Pozerajte. To je výhľad. Som zadýchaný, nebudem hovoriť, že nie. Tých 302 schodov mi dalo zabrať. Ale
Ten výhľad stojí skutočne za to. Poďme teraz ešte o poschodie nižšie. Po ceste hore boli dve také medzizastávky, kde si viete oddychnúť aj s balkónikom, ako keby. A môžete sa taktiež prejsť okolo veže. Tak, poďme si ich ukázať. Prichádzame ku jednému z nich. Podľa mňa je to tu aj také minimálne na pocit bezpečnejšie, keďže tu je taký betónový múr. Lebo ja moc nemám rád výšky a moc to nemusím, no. Tu len sa cítim tak istejšie a bezpečnejšie. Dole na lavičke ma čaká ženuška s dcerkou. Oni nešli hore, išiel som iba ja. Lebo predsa s malou a kočíkom sa trepať hore by bolo asi dosť nereálne. Ukážeme si ešte zo pár záberov z okolia, z krásnej prírody, ktorú tu máme. A môžeme pokračovať ďalej. Všetko dobre dopadlo, už sa nachádzame dole na pevnej pôde. A čo poviete? Napíšte. Páčilo sa vám, nepáčilo sa vám? Podľa mňa to je úplne super, aj keď docela slušné kardio. Výstup na vrchol veže minaretu máme za sebou a teraz sa vydáme týmto smerom. Asi 200 metrov by mal byť prístav, odkiaľ premáva tá loďka. Loďka by nás mala doviesť až ku zámku, tak poďme to skontrolovať, ako to vlastne je. My sme si už boli zakúpiť lístok. Vyšiel nás presne 440 korún českých, čo bolo približne niečo malo cez 18 eur. 200 korún za dospelého, takže 2x a 40 korún za kočík. Lístky sa kupujú v tejto budke a odtiaľto z mólu číslo 2 je aj odchod. Za chvíľku sa naloďujeme, tak sa vidíme. Na tejto tabuli si môžete prečítať zo pár informácií, napríklad kedy sú odchody, príchody a veľa ďalších iných vecí. Kľudne si to stopnite a prečítajte. Poďme sa nalodiť. Pozor, málo, je tam menší schodík. No a toto je naša loďka. Vyzerá to dosť dobre. Za 200 korún na osobu. Prečo nie? Poďme donútra. Musíme byť opatrní. Miesta na sedenie. Super. Ako ste si už asi všimli, loďka je takáto celokrytá, takže aj keď bude pršať, tak určite nezmoknete. Okná tu nie sú, je to taký príjemný Vánok a vyzerá to tak, že pôjdeme asi sami. Väčšina ľudí ide zo zámku ku tomuto minaretu a my sme sa vydali v podstate opačným smerom hneď na začiatku, takže my ideme teraz z minaretu ku zámku. Tak úplne máme, že celú loď pre seba. Takto toto vyzerá. Pán kapitán za chvíľku príde a zoberie nás. Cerka si to takto užíva, v nosiči krásne, kočiku nechcela byť, že? Povedz niečo na video. Není taká zhovorčivá ešte. Kapitán má zrejme rád rum. Keby ste mu chceli prispieť, tak do čapičky. Zbiera si to tam. Tých lodiek tu premáva viac. Sú vlastne v podstate dve trasy. Jedna je tá kratšia, 20 minútová a druhá je 40 minútová. Ale tá ide na jedno miesto. Trafíme sa medzi tie kolíky alebo bude checkpoint? Čo myslíte? Ale určite sa trafíme. Juhu. Akurát nám kapitán hovoril, že akurát ideme po umelo vytvorenom toku rieky. Bola, keď to tu kopalo vraj 700 ľudí, plus tie rybníky na okolo kopali. Takže celkom zaujímavá história. Museli sa namakať. Hĺbka je celého toku tak 1,5 m, takže vraj ani nepolci sa neutopia. Naša plavba sa končí ku koncu. V pozadí už vidíme prístav, ale nás čakajú zase ďalšie dobrodružstvá, takže
neodchádzajte, máte sa na čo tešiť. Hneď po vystúpení z loďky, tu máme také bistro, kde sa môžete po tej plavbe občerstviť, dať si kávičku, možno niečo na pitie a potom sa môžete vydať buď tadiaľto, alebo tadiaľto. Idem vám zistiť, ktoré cesty kam vedú. Tak, správna cesta ku zámku vedie cez tento mostík. Keď tu niekedy budete, vydajte sa touto cestou a poďme objavovať ďalej. Tu sú nejaké šípky, čo kam vedie. Asi takto nejak to tu vyzerá. V pozadí už máme Lednický zámok a pokračujeme smerom po ceste k nemu. Tam si dáme nejakú kávičku, koláčik, ak sa bude dať. Vítajte na Lednickom zámku, dočkali sme sa a našli sme ho. Ideme si to celé obísť a natočíme vám nejaké zaujímavé zábery. Po krátkom zistení sme zistili, že toto, čo tu vidíme, čo vidíte za mnou, je to asi všetko, čo tu je. Mám také zmiešané pocity celkom. Čakal som od toho, že to bude možno nejaké krajšie, udržiavanejšie. Je tu nejaký štrk pod nami. Nikto tu není. Neviem, čo sa mám o tom mysleť. V okolí prebiehajú nejaké stavebné práce, na ktorých nikto nepracuje. Ideme sa pozrieť na to rozcestie ešte raz, kde sme boli. Či sa nedá ísť niekam inám, kde to bude viacej žiť. No, zistili sme, že kávičku si pri tom zámku evidentne nedáme, tak ideme hľadať niečo iné. Po krátkej prechádzke sa vraceme späť. Nenašli sme nič, čo by stálo za toto natočiť. Za mňa osobne ten minaret, tam to žije 100-krát viac ako tu. Ale dostali sme super nápad. Čo keby sme spravili porovnanie Lednice Valtice? Poďme do toho? Poďme na zámok Valtice? Spravíme si aspoň reálne porovnanie v jeden deň. Či to tam žije viacej, nežije, či to je to isté. Či má zmysel tam chodiť. Pozerajte ďalej. Nastal menší zvrat v deji. Už sme odchádzali a všimli sme si taký podchod popod zámok, alebo ako to nazvať. A objavili sme sa, ani neviem ako, na jeho druhej strane, kde to evidentne oveľa viac žije. Tak poďme to rovno preskúmať, no. Z tejto strany to vyzerá 100-krát lepšie ako z tej druhej. Bola to zrejme nejaká zadná strana. Ale o to by sa mohli akože trošku starať, si myslím. Lebo z tejto strany to vyzerá naozaj veľmi, veľmi dobre. Čo to tu máme? Teplé lázenské oplatky. Tak sa poďme pozrieť, či sa dá platiť kartou. Pretože nemáme žiadnu hotovosť. České koruny žiadne. Pozitívne správy, ľudia. Máme oplatku, dá sa platiť kartou. Stála 20 korún. To je nejakých 80 centov, ak dobre počítam. Poďme ju ochutnať. Nakoľko sme zistili, že tam pravdepodobne je laktóza, ja laktózu nemôžem, tak to ochutná Kika. Láska, už vidím, že si jeden hryz dala. Čo na to hovoríš? Stojí to za tú 20? Za tie peniaze úplne super, je príjemne chrumkavá, príjemne oriešková, sladká na energiu. Je aj teplá dosť? Alebo iba taká prihriata? Teplá akurát. Super. Ďakujeme za videorecenziu. Fakt musím povedať, wow, vyzerá to tu veľmi pekne. Tu je napríklad vstup na prehliadku toho zámku. Normálne musím vziať späť, čo som povedal, že toto je nudné, nezaživné a mŕtve. A vyzerá to tu naozaj už teraz slušne, no, z tejto druhej strany. Ale mohli by tam byť tiež nejaké tabule alebo nejaké informácie, že choďte z tej druhej strany alebo nechoďte z tej strany. Lebo my sme si fakt mysleli, že to je všetko, čo sme videli. V areáli záhrady sa nachádza aj nejaký skleník. Do zámku vás bohužiaľ asi nezoberieme. Dnes sme nejaké také zámkové typy na tie prehliadky. Ale ak ste náhodou taký nejaký niekto typ, určite to oceníte a ten zámok sa vám bude páčiť. Lebo z tejto strany zvonku vyzerá naozaj úchvatne. Skleník je otvorený. Tu máte nejaké ceny. Zastavte si, pozrite sa. Taká príjemná vôňa z toho ide, ako z kvetinárstva. Krásne vyrezané kríčky. Niekto sa s tým naozaj vyhral.
približne na tú toho tam, no? Musím povedať, že si to tu naozaj užívame. Je to tu nádherné. Pozrite na to okolie. Dobre, beriem späť. Trošku sme sa možno unáhlili, ale už to stojí za to. Tak my si to ideme ďalej užívať. Tá záhrada mi príde naozaj nekonečná. Čím ďalej ideme, tak tým to je toho viac. Tento záber je naozaj nádherný. Zámocká záhrada a krásny výhľad na zámok. Tak a konečne sme našli aj tú vytúženú kávičku. Je tu nejaká cukrárna, takže kováčiky, dobrá káva. Miest na parkovanie v okolí Lednického zámku je naozaj veľa. Dá sa parkovať aj tu. Toto parkovisko je zrovna z tej krajšej strany. My parkujeme vlastne bližšie toho minaretu. Takže to už je potom na každého voľbe, že kde zaparkuje. Parkovisko, ktoré som vám pred chvíľkou ukazoval, je podstatne drahšie. Stojí asi toľko to. Hlasím sa z parkoviska, my sme už pobalení. Ideme na ten Valtický zámok pozrieť a uvidíme, spravíme menšie porovnanie. Ale musím povedať, že mám taký pocit, že Valtický zámok to bude mať dosť ťažké, lebo ten Lednický nakoniec vyzeral byť veľmi dobre. Tá záhradka tam, super. Veľmi sa tešíme. Po ceste na parkovisko ku autu som vám chcel natočiť ešte zo pár reštaurácií pri hlavnej ceste. Len mal som dcerku v nosiči na sebe a už mi prišla taká dosť ťažšia, tak prepáčte. Nachádzame sa aktuálne vo Valtickom zámku, teda na parkovisku. Kúpili sme si parkovné presne od 15.24 do 18.00, to stalo 104 korún, čo je asi 4,40 eur mi to tušne stiahlo z karty. Ale to je v pohode. Pôjdeme sa tu prejsť a už si tu snad dáme aj tú kávičku. Cesta z Lednic do tých Valtíc trvala nejakých 10 minút. Je to 7 km, prakticky idete iba po rovnej ceste. A to parkovisko, na ktorom sme, je úplne hneď vedľa toho zámku. Je super. Viete si tam pekne dávať po minútkach čas, takže nemusíte si dávať, že presne pol hodina, 3/4 hodina. Ale chcete tu byť príklad 10 minút, tak si zaplatíte 10 minút. Tamto uličkou vzadu sme sa dostali takto spoza zámok. Pozrite, veľmi pekný. A majú tu takú záhradku. Ideme sa prejsť a zistiť, čo tu máme. Ako prvé ma zaujala táto palma. Ja som taký uchylák na palmy. A oni tu majú palmu. Poď k nám. Tu si dáme jeden pohľad zo zámockej terasy na zámockú záhradu. Zámok má dnešnú podobu v barakovom štýle z približne 17. až 18. storočia. Lednický spolu s Valtickým zámkom alebo aj Lednicko-Valtický areál sú zapísané v UNESCO. Valtice slúžili ako hlavné rodové sídlo, zatiaľ čo Lednice boli skôr taký letný dom pre nich. Opäť moja obľúbená palma, tu by som si fakt nemohol odpustiť.
Čo som prekvapený, je tu naozaj veľa paliem. Na každom rohu tu majú palmy. Práve sme zistili, že sme si to celé asi tak obišli. A asi je pravda, čo sa hovorí, že tie lednice sú naozaj také krásne, turistické. A tie Valetice sú také, že treba prísť pozrieť, ale je to také, že fakt, že človek to rýchlo obehne. A my sme to asi obehli tiež tak rýchlo. Ideme teraz nájsť nejakú kaviarňu, možno sa trošku aj najeme, lebo už by sme si fakt dali kávičku. Niečo by sme asi aj zjedli, nebudeme klamať. Tak ideme niečo nájsť do mesta a keď niečo dobre nájdeme, tak sa prihlásim zase. Od zámku, tamto malou uličkou, sme sa dostali na takéto námestie. Voní to tu tak grillovano, takže niekde určite budú ponúkať nejaké grillované pochuťky. Ideme si to obísť a niečo určite vyberieme. Nakoniec sme zaparkovali v miestnej pizzerii Nona a Pizza Cafe. Tu majú nejakú ponuku, môžete si pozrieť. Celkom podľa mňa v pohode ceny majú. Aj nejaký nápojový lístok si môžete pozrieť. A čo skoro nám donesú papanie. No už nám teda prišlo papanie. Pozrite na tú pizzu. Vyzerá podľa mňa brutálne. Dal som si takú klasiku, aby mohla aj dcerka. Laktóza nesmie chýbať. A ženuška si dala ňoky so špenátom, kuracím mäskom a parmezánom. Tak dobrú chuť. Fakt dobrá pizza. Odporúčam, keď budete tu, zájdete si na pizzu. To je príjemne tenké, je krásne upečená a super suroviny použité, kvalitná šunka, šampióny, sír. Dobre, odporúčam. Odchádzame z pizzerky na Papany. Až moc by som povedal. Tak už ideme iba asi domov po ceste a už nás nič také zaujímavé nečaká. Môžem iba spáliť kočík, malu zapútať a ideme. Dneska to bolo veľmi dobré. Ja som veľmi spokojný. Tie lednice nakoniec prekvapili, akože. A tie Valetice, super sme sa tu najedli, takže má to zmysel ísť tam a tu sa nájsť napríklad. Prečo nie? Ďakujeme za dopozeranie až sem. Keď sa vám video páčilo, dajte láčik, kľudne odber. Veľmi nám to pomôže. Ďakujeme. Ahojte.